Dnes uvidím, ktorí workoutisti zo Žiliny sa nezláknú tohto skvelého aprílového počasia. Chvíľu prší, chvíľu svieti slnko, chvíľu sneží, teda nesneží, ale je fakt hnusne. Ale teraz je tam modrá obloha. Ideme do toho. Už idú nejakí workoutisti. Ale vás je? Jak sa vážne tvárite všetci. Pero, jak sa cítiš? Zatiaľ ešte úplne vieš ako.